Je tu ďalší diel série Programuje medzi tým, ďalší diel podsérie Codiri React JS. Venujeme sa tu tréningu. Na rade je komponent, ktorý obsahuje vstupné pole. Máme zobraziť vstupný text s dynamickými dátami. Pokúšame sa vytvoriť dynamický textový komponent so vstupným polom. A do tohto komponentu posielame rôzne vlastnosti. Defaultnú hodnotu a hodnotu, ktorá sa zobrazí, keď to vstupné pole je prázdne. To, čo sa má zobraziť, keď vstupné pole je prázdne, to už je vybavené na tomto riadku. Nám treba ešte pridať defaultnú hodnotu. Vieme, že atribúty z komponenta sa dostávajú do komponenta, ktorý definuje tento komponent text pomocou objektu props a presne povedané, dostávajú sa tam ako vlastnosti tohto objektu. Tak chceme mať vlastnosť hodnota, objekt props, alebo ako hovorím ja vlasy, a vlastnosť hodnota. Môžeme si to otestovať. Všetko je v poriadku.